S bratom som sa včera dohodol, vypadol na výlet, do zajtra nepríde. S bratom som sa včera dohodol, v Kozneme tu ticho a niečo, konečne je doma čistý vzduch. Vôňa tvojich hlasov, máme chvíľu času, konečne je doma čistý vzduch. Spíčka, spíčka, to veľmi dobrá pesnička od Modusu, veľmi dobre sa spieva, a prejdeme na pesničku, ktorú neviem kto napísal, ale volá sa Ain't No Sunshine. Spoznáte moju skvelú angličtinu, ale budem sa snažiť, tak poďme na to. Začína to pomaly, ale vlastne skončí to pomaly, ale je to dobrá pesnička. She's gone. It's not warm when she
she's gone. And no sunshine when she's gone. There's no home when she's away. And no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder inside where she's gone. Wonder if she's gone to stay. And no sunshine where she's gone. I know, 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 I know,
But ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away. Anytime she goes away. Čiže prvá cena, ktorá bude vyhraná v tejto tombole, bude 100 eurová poukážka na nákup v obchodnom centre, alebo ako to povedať, obchode, ktorý tu už dlho je, v zahradníctve Herbáton, ktorý inžiniera Jana Orinčáka, ktorý túto cenu venoval do tejto súťaže. Ja chcem prvú cenu vyšľubovať. Ešte to miešam. Poprosím bicie trošku napätia. Mám. Takže máme zelený lístok, bielo-zelený, na konci je sedmička a pred ňou je štvorka. 47 bielo-zelená. Už vymydlou se zas, o tem, že ticho
urobíme zase niekomu radosť, vyžrebujeme jednu krásnu hazonárskú loptu v hodnote 24 €, ktorú do tomboly venoval rodák z Klčova. Ďakujem. Je to čisto zelený listok s číslom 75. Zelený listok číslo 75. Cena je odovzdaná, zatleskajme výhercovi ešte raz. A my si dáme exotiku od AMT Smile. Vystúpil pán starosta, taká záhadná to osoba, zahalená dymom, nám predstaví záhadne a oboznámi nás s ďalšou výhernou cenou. Teraz dáme trošku na občerstvenie. Darčekové balenie whisky Johnny Walker od doktora Dušana Kresťanka. Takže je to zelený lístok číslo 14.
vy už nechoďte dozadu, poďte tu k nám, po koncerte to oslavíme spoločne. Dobre, čiže ďakujeme, blahoželáme výhercovi. Zahráme si ešte jednu pesničku, bude to len s pianom. Pozorne sledujte podklad klavíra, objaví sa tam melódia zo známeho filmu. Mokrá ako myš, na vodu hádam, nemyslíš, keď dážď ladí mokrou rukou, rozpúšťa sa iba cukor a okolo nás je tlakovaní. Jozef krásne si hral, super, a potom po tejto skvelej pesni si dáme ešte jednu cenu. Keďže končí mesiac jún, začína júl, treba sa pripraviť už aj na zimu, preto vylosujeme 5 metre priestorového dreva. Cenu venovala lesná spoločnosť Klčov a výherca tejto ceny sa spojí s predsedom lesnej spoločnosti, s pánom Antonom Ondrušom, a už si potom oni sami dojednajú kedy, kde a koľko. Ale 5 metrov je sľúbený.
Čiže ideme žrebovať, chvíľka napätia. Áno, tak pán duchovný otec nám to vyžrebuje. Je to bielo-zelený lístok. To číslo je zelené v bielom kruhu a je 27. Pokiaľ kopí len s plynom, môže aj niekomu predať. Teraz vylusujeme aj viacej cien, aby sme sa dostávali k tej pomyslenej, vytúženej prvej. Čiže poprosím mladú slečnu, aby prišla nám vylosovať. Bude to sprchový set, šampanské a poháre, venované od Michala a Matúša Čisára, Klčov 13. A bude to číslo zelené, čisto zelené, blízko stovky, 98. Teraz vyžrebujeme ďalšiu cenu. Darčekové balenie Vilmoš. Do tomboli venoval Jozef Chovanec, Klčov 91. Poprosím Tomáša. Čiže to je lístok biely s nejakým dobordová lemovaním a je to číslo 1. Ešte vylosujeme ďalšiu cenu, je to pekná adidasová lopta na futbal, jedna z najmodernejších. Cenu venoval rodák z Klčova. Čiže je to biely lístok so zeleným rámom, so zeleným číslom a je to číslo 86. Áno, lopta sa vylosovala do správnych rúk, pretože Jozef Ondruš je starý futbalista. Ďakujeme pekne, blahoželáme. Dáme ešte jednu. Je to čisto zelený lístok, pretože aj výrobok tejto zlatej slivovice rastie na zelenom strome. A je to číslo 86. Kontrola v poriadku. Gratulujeme. A teraz poprosíme o trošku hudby znovu. Pesnička od Erika Claptona, Tears in Heaven. Začneme takou pomalšou skladbou, aby sme sa pekne rozbehli a môžeme ísť ďalej.
Nevadí, ja vám to potom preložím.